Ale nie, ahoj, ja som Kody, vítam ťa pri najnovšom... Ježiška piča mi volá. Ona mi volá. Ona mi volá. Mne volá nejaké dieťa, ktoré ma miluje. A volá mi. Haló? Eko, je toto normálne? Ozvem sa haló a ona proste nič, kvalita hovoru je 100%. Späť k našej téme vysvedčenie, dúfajme, že to dieťa nám už volať nebude. Pre tých, ktorí dostali jednotku, gratulujem, aj tak budete všetci robiť McDonald's. Pre tých, čo mali dvojku, trojku, štvorku, tak tiež gratulujem, tak tiež budeme všetci robiť McDonald's. Pre tých, čo mali peťku, tak tiež gratulujem, všetci sa uvidíme v McDonald's, len o rok neskôr. V podstate, keď si to vezmeme v McDonald's, je tak tiež dobrá robota, viete ako. Robíte tam tie oné, hranolky, cheeseburgere, McBurgere, občas si niečo kusnete, obed zdarma, večera zdarma. Berte to pozitívne, absolútne nechápem, na čo je škola dobrá. Na čo je to vysvedčenie? Učitelia si myslia, že my asi celé letné prázdniny sa nad tým dokláňame a učíme a modlíme sa k tomu. Inak toto môžeme už stretnúť, pretože... Tak už toto nebude. A ja som rozstrel, je to vysvedčenie. Tak, a teraz si sa môžeme nalepiť vysvedčenie, pretože tak to nejako si to predstavujú učitelia. Takto sa predstavujú učitelia vysvedčenie na stene alebo na skrini, na bar, s čom kde sa to dá zavesiť. A modlíme sa k tomu. Mene detského lexikónu sa k tebe klaniam. Dúfam, že ma budeš sprevádzať celými letnými prázdninami. A taktiež je to konina. To je všetko, chcel som len niečo natočiť k tomuto odpadu. Užívajte si prázdnin a tešte sa na najnovšie videjka, mám v pláne toho fakt veľa. To je všetko odo mňa, ahoj. Budeme končiť a mějte se hezky z boje. Nepripínejte kam.